Pri príležitosti Medzinárodného dňa detí aj tento rok sa kolektív Autoškoly Akadémia rozhodol zorganizovať taký dopravný medzinárodný deň detí pre decká z materských škôl a škôlky prijali pozvanie. Decká mali možnosť si zajazdiť na motocykloch, autách, traktory. Boli tu policajné vozidlá, policajné motorky a takisto boli ukážky psov. Myslím si, že decká sa veľmi dobre zabavili a daná akcia splnila svoj účel. Veľmi pekne ďakujeme za účasť. V rámci programu boli pre deti ešte pripravené atrakcie, ako je skákací hrad, občerstvenie bolo zabezpečené a máme tu takisto aj automobilového pretekára, ktorý deckám podpísal nejaké tie obrázky zo súťaže. No myslím si, že malo to úspech a dúfame, že nám to vydrží s podporou takisto vedenia fakulty a univerzity. Dúfam, že zorganizujeme niečo takéto. Ďalšia akcia, ktorú chystáme pre deti, vlastne bude v rámci Agrokomplexu 2014, takže srdečne ste pozvaní aj na túto akciu s deckami.